Pankreas je veľmi hlboko za žalúdkom, počiatkom. A to točenie treba ako keby zatlačiť a krútiť. Nie je to veľký orgán, ale ten priestor okolo neho žmýkať ako keby, krútiť, žmýkať, točiť. Dôležité pomaličky, pocity hľadajte. Dýchať hlbšie, samozrejme, treba dýchať tými vrstvami hlbokými a točiť. Toto je najhlbšia masáž, akú vám žiaden masér neurobí. Žiaden masér ani viscerálny nedostane sa až tak, ako keď vy začnete, spomente si na umývanie rúk, ako keby ste tam priamo točili. Ale niekomu aj pomáha ruky nechať pred tým orgánom. Môže ostať prsty pred pankreasom a obrazne vytvorte obraz, že vy ten svoj pankreas triete, šúchate, masírujete rukou. Živý obraz, že ste pošli rukami dovnútra a tie ruky vám ako pri umývaní rúk, alebo ako keď máte uterák a potrebujete vyžmýkať tú handru uterák, začnú takto žmýkať pankreas. Ak bol tvrdý, napätý, stiahnutý a stuhnutý, vytláčate krv z pankreasu, stagnujúcu, a oživujete, omladzujete. Nezabudnite vždy pomaličky začať, pomaly a postupne zrýchlovať. Ale jedna vec je podstatná. Príroda nemá rada monotónnosť. Nerobte rovnakým tempom. Napríklad nájdete miesto pankreasu a idete rovnomerne. Monotónnosť ubíja pocity. Tak skúste takúto nerovnomernosť. Na chvíľku pozornosť, poprosím. Pankreas, takže nájdem. A teraz tu sa zastavím, spomalím, zrýchlim, spomalím. Oveľa lepšie cítiť, ak vy spomalíte, zastavíte, zrýchlite 2-3 krát a zase. Nepravidelne